A žije! Sme v kľude, no serus, babi. Najebie rovno. Prečo si vypol motor, Žolo? Žolko? Ja som ho nevypol. Čo Došiel stalo? nám olej. Počkaj, vieš o tom, že sme ďaleko jak hovado? Vy ma nevidíte na tej webke? Však mu nič neprichádzate, to je práve že výhoda, nie? Kam kráčame, cháňa? Neviem. Žolo vyberá cestu. Ty si tam aj pokazaná navigácia jak hovado. Hej, Palino, ďakujem na ten... Kam Čo ideš? robíš ty kokot? Ja? Hej, sa nejako jeblo otočil, chápeš? Dobre, a teraz čo? Dobre, je piči motorka. Uhni do piče z nej. Dobre, odjebal som motor z toho. A teraz čo? A ty si kokot. Jeb na to, žolmen. Na chvíľku, na chvíľku nepôjdeš na motorku, na chvíľku. Ideme peši, ja to mám piči, žolo. Úplne to môžeme jebať. Čo robíš? Čo robíš? Ty čo robíš, ty guma jebla? Dobre, žolo, vyťahuj to, ty je mi to jedno. Tak, kto mám webku? Pozri sa, to musíme nejako fixnúť. Ty pičo, no. Ty píčo, žolo. Si taký poloček. Ešte vole, asi jasný. Mrtko. Žolo! Auto. Vidím to! Ten kýbel, čo potrebujeme, Žolo. Tam je kvoň, ty kokot, či čo to je. Žolo, zober ďalekohľad a pozri sa, som na mole jeho a naviguj ma. Ja aj vidím ťa, skáčeš tam. No, tak sa pozri do vody a naviguj ma. Niečo tu je, Žolo, niečo ma chce zabiť. A naviguj ma, kde je ten kýbel. Jak nájsť kýbel, ty kokot. Vo vode. A možno nájdem bez teba, alebo si retard. To si robíš piči, že mi tá skúrna ryba zažrala udicu. Čo? Jak? Neviem, ona je celá nejaká dojebaná. O, tie ryby vedia, že som jeblý, alebo teda oni sú jeble. Ticho. Počúvajte, ryby tušia, že ich ojebávam, chápeš? Ty svinia! Žolo, už som mal na brehu, chápeš, to ušla. Lebo ten komár ju vystrašil. Počkaj, serem. Mám ju, Žolo, ja som chytil rybu, asi teda. Je to ryba? Žolo, mám žraloka! Mám ho. Ty prasa, to je obrovské. Na čo nám sú tie ryby? Ticho teraz. Nie! Nie, prosím. Prosím. Ona zase zomrela, či chápeš to? Počul si to? Vypadlo niečo zo mňa, či nie? Chod to skontrolovať dozadu. Nič, prázdne. Tak počkaj. Vypadlo! Nie, fakt? Fakt, to hovné, kokot. Veľké? Čo ti jebe? Počkaj, to odpratať. Ja Ochutnaj to, ty kokotko. Čo je ty kokot? Čo je s tým do piče? Ale že na zemi nemôžem zahýbať, Žolo. Som v zemi, kurva, pomôž mi. Žolo. Žolo. Tie moskyto pičovinky potrebujeme. To si ma netrafil, ty dement. Škoda, že mi rádio na tej motorke. Ja ti budem spievať. No daj. So mnou, nikdy nezostárneš, so mnou. Nikdy nezostárneš, so mnou, nezostárneš, ty kurva. No mi ostalo zle. On chce hrať karty. Game 7, shitpants, Mankila shitpants. Čo mám hrať? To sú druhý hier. Ja ti poviem, čo on má. On má 2, 3, 4, 10 a kvéčko. Má 9, Počkaj, to čo teraz? Ja neviem, čo tam mám dať rest. Že vraj to je prší. A čo je prší? Ja neviem. Počkaj. Má... Hej, ten symbol má. No to mám aj ja. Aj kráľa má. Do piče, nie! Tak si guma neáš na mne, sa ma spýta aj kurva. A teraz má, čakaj. Všetky 3 karty. Veď som vyhral, ja už som dal poslednú. A mi to dalo ďalšie 3, to čo je? Tak vlastne BO3. Jebni tú muchu skurvenú. Ja Ho tam nemám čo choice. si. Veď nemám, kurva. Aké má? Ječko, hranaté, červené. Čo je hranaté? No nie je srdcové do piči. You didn't say lapu? Ja už som to vyhral, nie? Ja neviem. Ja musíš stlačiť X, keď máš poslednú. Ty si piča. Žolácka. Ja neviem, čo je Uno. Ty vieš, čo je Uno? Ja viem, čo je Uno, ja viem, čo je lapu. A povedz o lama, či čo to bolo.
A jak to mám povedať, ty kokot? Neviem, do mikrofónu, alebo čo ja viem, lapa. Lapu! Živneš, vyhodíš druhú kartu. Choďte do piče. Ty si piča, žolácka, fakt. Toto má to isté? Nie, diamant je kozoštvorec. Je aj pika. Čo ja viem, ty kokot? Možno. Vyhral som! Ty ho, čo sme vyhrali? Koľko máme peňazí? Nič. Nič nám to nedalo. To sme tu neboli hodinu kvôli tomuto, že nie. To je pičus. Počkaj, Žolo. Niečo tu... Čo? Počkaj, vidíš tam niečo svieti v lese? Je to seno, ty priebaný. Lapu. Lapu na matata. Lapu. Pozri mapu. Tme, pozri mapu. Padol som. Žolo, ty kokor vyjebaný! Lapu. Lapu. Môžeš teda kradnúť. Žolo, poď sem, už sem ide. Žolo, už je ten kokot, rýchlo sem poď, potrebujem pomôcť. No kamaráde. Žolo! Dobre, a teraz čo ako? No motorku daj bližšie, alebo niečo, ak som zaseknutý v dverách, ty kokot. Ty kokot, skurvený, prečo robíš pičoviny? Lebo si išiel fajčiť, som sa nudil. Čo si spravil? Nič, ani sa nepohol, ty dement. Kurva! Súvaj. Tečko si zmačkol, ty guma jebla. On tu má auto, ten kokot. Ja som u neho v aute, Žolo. Nemám jak vystúpiť. Rejson predo mnou uteká! Chyť ho. Nedá sa! A kde si ty? Neviem, sledujem ho, kam ide. Ten, čo ma uniesol, vystúpil z auta práve. Modrý Mergel má a ide niekam do lesa, idem ho sledovať. On, počkaj, ja ho odsledujem, jak to robí. A ten kokot, on ide tie osy skurvené dať do ladničky, či čo? Ja idem peši kam si, Žolo, chápeš to? Ale veď on ťa zobral, prečo ťa nezobere späť? Lebo vystúpil z auta a išiel peši, tak ho sledujem. Koľko bude ten pičus? Ai, ai. Cítim sa dobre, keďže ma neboli a dneska som celú záhradu psa som musel odkefovať, vieš. Hovno pozbierať po celej záhrade. Som bola do Pelkova, tam pozbieral asi pol kýbla, ty kokot. Pol kydla hovien? Pol kýbla? No, pol kýbla, no. To nasávať, ale ja mám labradora, veď labradora, vieš, aký veľký. No. Mal si počkať, kým napadne sneh, aby si to nemusel umývať, chápeš? No veď teraz napadol sneh, bol maličký, bol pol centimetra, akorát to bolo také fajné, že to nesmrdelo. No, zamrznú, primrznú a sú také pevné a na lopatu v pohode. No presne, no veď na lopatku, ja mám takú na lopatku.